Bola už nejaká pomerne pokročilá hodina, ja neviem, 2 hodiny ráno a išli sme na koncert, veľká partia a úplne najebaný týpek proste došiel a začal mi tam hulákať do ucha, že Peťo, takým tým už dosypaným hlasom, že Peťo najlepšie videá, že to je fakt top. A hulákal mi to tam. A videl som periférne, že partia už mi ako ukazuje, že počúva, že poďme, lebo nechcem byť úplne vzadu, chcem byť trošku viac, pritom chcem vidieť toho interpreta. A ja že kámo, že sorry, a že ne, počkaj, ešte ti musia čo povedať. A chcel som, zás mi tam začal tú selfiečkovú kameru dávať pred toto a nechcel ma pustiť, reálne, že proste sa ma chytal týpek, nechcel ma pustiť, že Peťo, pamätáš si, ak si jen tam v tom videu? Že áno, pamätám si, lebo som to video samozrejme písal a potom točil, pamätám si to. Áno, ináč toto, pamätáš si, keď to nenávidím. Toto, že presne toto, tieto momenty. Pamätáš si, jak hen ten joke v tom, áno. Pamätáš si, keď si jedol tú papričku. Pamätám si to, pamätám si. A pamätáš si ešte do dreva. Áno, pamätám si, nebol som na lobotómii, takže pamätám si, naozaj všetko si pamätám, nemám amnéziu, čiže všetko si pamätám, aj ty si pamätáš očividne. A furt jebal do mňa, tak som povedal, že kam chod do piče. A išiel som preč. Bo ma to hrozne mrzelo, ale čo mám robiť? Čo mám robiť? Pohár trpezlivosti niekedy jednoducho pretečie. Áno. A tiež sme kokos len ľudia. No. Najkrajšia možná interakcia, že čau Peťo, sorry, super videa, čau. A krásne, a to nabíja aj mňa. Áno. A ja dám nejaký acknowledgement tomu druhému, že čau, díky, čau, ahoj.